Не так давно министр внутра приделил ďalšie, teda v poradí ďalšie zásahové vozidlo nášmu dobrovoľnému hasičskému zboru, a keďže je to ich už niekoľké, majú ich okolo 6 takýchto vozidiel, a keďže požiarná zbrojnica je len taká, aká je, uvažuje mesto o tom, že by presťahovalo, dostávalo, dobudovalo požiarnú hasičskú požiarnú zbrojnicu? No určite. V tomto momente uvažujeme len o tom, že by sme zateplili ten objekt, hlavne teda čo sa týka toho služobného bytu, aby to spĺňalo nejaké štandardy, čo sa týka energetickej náročnosti a čo sa týka samotnej hasičskej zbrojnice, neviem, no až to bude pokračovať v takomto tempe, ako momentálne to je, že teda tej techniky je už tam veľa, tak budeme musieť uvažovať o využití celého toho pozemku, alebo teda toho územia tam, alebo eventuálne o nejakej novej dislokácii, o novom mieste pre dobrovoľný hasičský zbor mesta Žarnovica. A výhľadovo teda, kedy to chcete riešiť? Či keď príde ešte jedno auto? Je to veľmi čerstvé, takže ja v prvom rade ako budem počúvať dobrovoľných hasičov, že či v týchto podmienkach vedia fungovať, a keď niečo by ešte prišlo, alebo majú požiadavky takéhoto charakteru, že buď by sme teda išli možno s nejakými ľahkými konštrukciami, aspoň aby tá technika bola garážovaná, alebo teda skutočne už úplne hľadať nové miesto a nové možnosti pre umiestnenie takejto hasičskej stanice a na novom mieste, samozrejme. Ale to je vec, o ktorej nechcem sám ja rozhodovať. Ja skôr by som počúval tých aktívnych ľudí, či už teda veliteľa a tých našich dobrovoľných hasičov, aké majú predstavy oni. No, a sám, prosím. No, to, čo mi on povedal, práve preto sa pýtam, tak povedal, že za toto bojoval, za toto auto, a že teraz má záľusk na vysoko výškovú techniku v podstate. Takže je dosť možné, že okolo roka tu máte v podstate ďalšie auto. Takže preto sa pýtam. Jasné. Ja sa poteším každej tej techniky a samozrejme budeme hľadať riešenie. Viete, tých peňazí nikdy nenazvíš a možno tu potrebujeme 150 vecí vyriešiť, alebo človek, keď sa obzrie dookola, a možno sme schopní, alebo finančné možnosti sú na 15 takýchto nejakých aktivít. A určite tie prioritné, to nikdy nie je nejaká jednoduchá záležitosť. A samozrejme musia o tom rozhodnúť aj poslanci, pretože vždy sa to jedná o nejakých investíciách. Ale určite, až to bude v takomto štádiu, ja budem podporovať všetky aktivity, pretože to je veľmi dôležité, aby ten dobrovoľný hasičský zbor mohol fungovať. A samozrejme, že to je aj z mojej strany taká pozornosť, ktorú si oni zaslúžia za to, čo robia. A aj určite pre nich také zadozučenie, že sa im venuje taká pozornosť, či už teda materiálna, ale hlavne teda, myslím, aj morálne ocenenie za to, čo robia. Takže aj technické vybavenie by sme sa snažili, samozrejme podľa tých možností, ktoré budeme mať a podľa tých predstav, aké budú mať oni, lebo skutočne ja neviem, pokiaľ sa chcú rozšírať, alebo už budeme mať viacej techniky ako profesionáli. Takže určite budem to s nimi komunikovať a budeme sa na túto tému baviť intenzívne a nájdeme nejaké riešenia, určite áno.